História obce Nižná je úzko spojená s Teslou Orava. Táto fabrika nedávala ľuďom len výplatu, ale aj dôvod po práci neísť rovno domov. Podporovala krúžky, športy a áno, aj filmový klub. Orfi klub vznikol v októbri 1962, keď sa pár nadšencov rozhodlo, že nestačí filmy pozerať, bolo treba ich aj točiť. Nastala éra, v ktorej sa hlavný herec vyberal podľa toho, kto bol práve po ruke a nevedel dostatočne rýchlo utiecť. O 3 roky neskôr, v roku 1965, sa zrodila Oravská osmička, celoštátna súťaž neprofesionálnych filmov, kde sa nehodnotil počet Oscarov, ale počet pokusov, kým sa podarilo zaostriť kameru. Vznikla v čase, keď sa film točil na 8 mm pás. Odvtedy prešla 6 desaťročiami, technickými revolúciami, ale jej podstata zostala rovnaká. Dať priestor amatérskym tvorcom. A Nižná sa stala epicentrom amatérskej kinematografie. Pre Nižnú to bola slávnosť. Tu sa nehralo na Hollywood, tu sa hralo na srdce. Kamera bola požičaná od suseda, hlavný herec bol bratranec, čo mal pôvodne len vyniesť smeti. Film sa vyvolával večer pred uzávierkou, strihal tesne pred projekciou. Kúsok filmového pásu s titulkami bol zafarbený cibuľovým odvarom a požičaný od kamaráta z minuloročného filmu. Hudobné podfarbenie išlo z náhodnej vybranej platne. Nečakaj ma už nikdy, moje dievčatko zaľúbené, s úsmevom sme sa zišli, aj sa rozídeme. A komentár? Čítal sa naživo s napätím hodným Hitchcocka. Ale práve v tom spočívalo čaro súťaže. Filmy boli úprimné, nevyumelkované, s chybami, ktoré im dodávali ľudský rozmer. Občas bol výsledok taký nečakaný, že prekvapil nielen porotu, ale aj samotného autora. Ale jedno bolo isté. Nikto neodchádzal bez zážitku. Organizátori sa snažili, aby tých zážitkov bolo čo najviac, aj mimo kinosály. Organizovali spoznávacie aktivity, návštevy zaujímavých miest Oravy. Napríklad to bola Oravská priehrada, Priehradný múr, Múzeum oravskej dediny v Zuberci, Oravský hrad, plaváreň v Nižnej, ktorá už teraz neexistuje. Františkova huta s jazdou na koni, to všetko patrilo k filmovej kulise filmovej súťaže. A potom nás čaká výlet do blízkeho Podbiela, kde si budete môcť opiecť špekačky a povoziť sa na koňoch. Je to vraj veľmi zaujímavé. Poviem vám takú príhodu. Jedna mladá pani, keď po takej 10-minútovej jazde zišla toho z koňa, tak hovorí, že keby som vedela, aké je to príjemné, tak sa ani nevydávam. Že či to je naozaj tak, tak to si budete môcť všetci vyskúšať zajtra na vlastnej koži, aby nám počasie vyšlo.
invalid. Po roku 2009 si festival dal pauzu. Možno sa vybila baterka. Ale v roku 2023 sa Orfi klub rozhodol, že je čas opäť zapnúť kamery. K pôvodnej súťaži pridal propozície z liptovského rodinného videa Filmtestu Hrádok, čím sa spojila oravská a liptovská tradícia neprofesionálneho filmu do jedného podujatia. Výsledkom je Filmtest Nižná, festival, ktorý ctí minulosť, no zároveň hľadí dopredu. Okrem samotnej súťaže je súčasťou programu aj vzdelávací blok, semináre, tvorivé dielne a diskusie s odborníkmi. Teda chvíle, keď sa všetci tvária, že vedia, o čo ide a čo robia. Alebo aspoň presvedčivo predstierajú. Filmtest Nižná nie je len súťažou. Je pulzujúcim srdcom amatérskej filmovej scény, miestom, kde sa rodia nové talenty, kde sa učí rozprávať obrazom a kde sa stretáva vášeň s technikou. A práve v roku 2025, keď si pripomíname 60 rokov od prvej oravskej osmičky, sa táto tradícia prejavila v plnej sile ako oslava kreativity a pamäti. Nižná je dôkazom toho, že aj v malom regióne môže vzniknúť veľká myšlienka a že film ako médium má silu vzdelávať, inšpirovať a spájať. A keď sme si už mysleli, že nás nič neprekvapí, prichádza posledná scéna. Je to zážitok, ktorý sa nedá zažiť ani na festivale v Karlových Varoch. Dámy a páni, nasleduje jazda na bojovom vozidle pechoty. Tak sa držte. Kamera ide ďalej. Prežili ste to? Super, super. Prežili ste? Здравствуйте! Поздравляем товарища после Нижней, а хорошего это советская машина. Мы только приехали и будем говорить о этом хорошем дни. Спасибо!